No milí občania, tak sa dobre pozrime, kto je nominantom Smeru a tejto vlády za eurokomisára do Európskej komisie. Náš dobre známy Maroš Šefčovič. Nech sa páči, to je ten človek, ktorý si podával okrem iného ruky aj s Billom Gatesom? Than a year ago at the One Planet Summit in Paris, we launched together our pilot partnership between the European Commission and the Breakthrough Energy Coalition. World as a whole, the total amount of energy used over the next 50 years is going to double. And we want economies to grow. The amount of steel, cement, food, meat that gets produced globally, that is going to increase. But at the same time, we need to slash global emissions. Áno, priatelia, aj s Billom Gatesom. A to znamená, že my takýchto ľudí presne v Európe nepotrebujeme. Eurokomisár, zástupca Slovenskej republiky, zástupca vlády, nás občanov, nemôže byť takýto človek. A Maroš Šefčovič je absolútny omyl. My tam potrebujeme aj v Európskej komisii zástancov, zástupcov Slovenska, Slovenskej republiky, nás občanov. Bojovníkov za Slovensko.